Dobrý deň, Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme Fermiho gamma lúčový teleskop alebo ďalekohľad a samozrejme príslušné témy, teda vôbec gamma žiarenie a o čo v prípade pozorovania pomocou gamma lúčov ide. Najprv si pozrieme niečo okolo gamma ray astronomy v angličtine, alebo teda o gamma astronómii po našom slovenčine. V slovenčine máme takýto kratší článok, takže gamma astronómia je odvetvie astronómie, ktoré sa zaoberá štúdiom vesmíru prostredníctvom gamma žiarenia. No, veľmi jednoduché, poďme si pozrieť, o čom teda to žiarenie je. Tu je pár nejakých spomenutých, kde vzniká to gamma žiarenie. Je to interakcia kozmického žiarenia s medzihviezdnym plynom, výbuchy supernov, interakcie energetických elektrónov s magnetickým polom. Trošku je to rozšírené tu v tomto žiarení gamma, zasa na Wikipédii. Takže je to súčasť elektromagnetického žiarenia. Prekliknem, pozrieme si, že prečo. Tu máme na elektromagnetickom žiarení spomenuté, že kde sa to, tak povediac, nachádza. Tento úzky farebný pásik je to žiarenie fotónov, a teda elektromagnetické žiarenie, ktoré my vidíme očami. To je to naše viditeľné spektrum takzvané. Nad ním sa nachádza ultrafialové spektrum, to poznáte, spálite si kožu a tak ďalej. A pod ním je infračervené žiarenie. To poznáte tiež, to je klasické to teplo, čo pociťujete, keď žiari nejaký tepelný žiarič, napríklad slnko samozrejme, ale aj oheň a tak ďalej. Takže nad tým ultrafialovým žiarením je rentgenové žiarenie. To pozoruje napríklad teleskop Chandra. A nad týmto rentgenovým žiarením je žiarenie gamma. Čo to znamená nad týmto? Tieto čísla tu uvádzajú frekvenciu a tieto čísla dole pod tým uvádzajú vlnovú dĺžku. Čiže smerom od našho viditeľného cez ultrafialové rentgenové až ku gamma žiareniu tá vlnová dĺžka klesá a teda tá frekvencia stúpa. Pokiaľ ste si prečítali niečo o kvantovej teórii, teda fotoelektrickom jave a tak ďalej, tak viete, že to znamená, že to svetlo bolo vyžiarené pomocou výrazne energetickejších dejov. Teda tie elektróny boli na výrazne vyšších energiách, teda nachádzali sa vo výrazne energetickejších stavoch, keď teda vyžiarili ten príslušný fotón pre danú vlnovú dĺžku. Takže sú to extrémne deje, to som týmto chcel povedať. A trošku sa to tu aj asi bude spomínať. Takže radioaktívny rozpad atómov, beta rozpad a tak ďalej, je toho tu viac, kde môže teda, alebo kde sú také bežné spôsoby, kde môžeme detekovať gamma žiarenie. Samozrejme, gamma žiarenie, podobne ako rentgenové žiarenie, pre nás smrteľné a to je vlastne úplne jedno. No, áno, tu je spomínaný ten fotoelektrický jav, teda kde a kedy, prečo, za čo vznikajú fotóny a teda elektromagnetické žiarenie a samozrejme tienenie, použitie, história. Trošku toho tu veľa nie je. Teda astronomii toho tu máme tiež, tak si ešte pozrime záblesk gamma žiarenia v slovenčine. A to je presne to, o čo tu v tej gamma astronomii vlastne ide. Prvé, čo sa našlo a zisťovalo v prípade gamma žiarení, nebola bohužiaľ astronómia, ale dôvod pozorovania gamma žiarení, alebo teda prečo chceli pozorovať, bolo sledovať tú druhú stranu, ak poznáte históriu studenej vojny, sledovať tú druhú stranu, či náhodou neodpaluje niekde pokusy s atómovými bombami. No a tie sondy, ktoré to začali sledovať, to zistili, že jednoducho tých zábleskov je nejak príliš veľa. A toľko jednoducho tá druhá strana nemohla mať, akože, alebo neverili, že má samozrejme týchto bomb a zistilo sa samozrejme, že tie gamma záblesky sú z vesmíru. Takže záblesky, krátkodobé gamma záblesky 2 sekundy v priemere 0,5 sekundy a dlhodobé 2 až
1,6 hodiny. Preto sa to volá záblesk, pretože to sú sekundové javy, čiže žiadne krásne fotky, ktoré môžete, ja neviem, nasmerovať nejaký teleskop a čakať 1,5 hodiny a fotiť nejakú oblohu. Toto sú naozaj extrémne krátke záblesky, samozrejme vysokoenergetického žiarenia, aj teda sú komplexne ako vysokoenergetické. Aha, no, tu je ten článok, že na začiatku bola studená vojna, tak. No. No, je presne, zasa klasický problém, prečo Fermiho Space Telescope, teda vesmírny, pretože gamma žiarenie je odtienené našou atmosférou. No, zasa živá hmota, no tak ja neviem. To až také dôležité nie, ale toto je dôležité. Kde môžu tie gamma záblesky, alebo teda, ako teórie hovoria, kde môžu vznikať supernovy. Významná záležitosť. Zrážka neutrónových hviezd. Ináč povedané vznikne pravdepodobne teda čierna diera. A potom sú tu ďalšie možnosti. Zrážka, čierna diera, neutrónová hviezda, magnetár, teda špeciálny prípad neutrónovej hviezdy, ktorá generuje gigantické magnetické polia a tak ďalej. Odporúčam potom prípadne, ak máte záujem, samozrejme pozrieť si tie články, ktoré majú takúto hviezdičku. V našom prípade sa pozrieme angličtinu, kde je toho popísaného výrazne viac. Naozaj je to veľmi zaujímavá oblasť sledovania vesmíru v tomto gamma žiarení. Nebudem celý tento článok komentovať, lebo toho, ako vidíte, je veľmi veľa. Takže prešli sme si, že tá gamma astronómia sa zaoberá extrémne energetickým žiarením gamma, ktoré má extrémne nízke krátke vlnové dĺžky a pozorovať tu môžeme objekty typu jadier galaxií, supernov, neutrónových hviezd a čiernych hviezd alebo čiernych dier a binárnych neutrónových hviezd, teda dvojhviezd neutrónového typu. Čiže extrémne, tak povediac, podivné, aj keď samozrejme, čo je podivné vo vesmíre, ale sú to extrémne energetické alebo extrémne alebo teda hraničné objekty z hľadiska hmoty a tak ďalej. Takže tu máme ešte tú gamma astronómiu, jasné. No. Tak, a tento obrázok si ukážeme. Na tomto sa samozrejme podielal aj ten Fermiho teleskop a prosím, toto je naša galaxia. Čiže klasický hmota, ktorá nesvieti, hmota, ktorá svieti, placka. Ale čo sa zistilo, samozrejme nie len v prípade našej galaxie, ale aj mnohých iných, je gigantický oblak, jeden druhý, symetrický, gamma žiarenia, vlastne kolmo na túto našu placku našej galaxie, našej klasickej hmoty. Takže je to pravdepodobne, že je to vyžiarené zo stredu galaxie do vesmíru a je tam jemný takýto pásik rentgenového žiarenia a gigantická bublina. Samozrejme to je priestor naplnený týmto žiarením. Gigantická bublina tohto gamma žiarenia. Takže poďme na ten Fermi Gamma Ray teleskop, alebo teda Fermiho ďalekohľad pre gamma lúče. Dôležité je zapamätať si aj túto skratku, ktorá sa volá GLAST, pretože to bol jeho pôvodný názov, ale čo je horšie, s týmto názvom sa sem tam objavujú, alebo teda často objavujú napríklad videá a podobne. Takže keď budete niečo hľadať, tak ja to tu hneď aj mám hľadané, tak existuje také, že napríklad GLASTcast. Hej. Čiže sa nepoužíva Fermicast, alebo ako je napríklad Hubblecast, ale používa sa GLASTcast. Bohužiaľ tento názov, ten Fermi sa nejak až tak nebol úspešný medzi takýmito tvorcami videí. Takže ten teleskop je relatívne nový, z roku 2008. Vyniesla ho raketa Delta, teda nie je to klasický teleskop vynášaný raketoplánom. Tu sa pozrieme, akú má váhu. Myslím, že to vôbec nie je až taký ťažký stroj. A nie je tu váha, zaujímavé. No, veľmi zvláštne, nevadí.
bude ďalej uvedené. Dôležité je, že misia, alebo teda celý ten projekt je spolupráca NASA, United States Department of Energy, čiže ministerstvo energie, ale v princípe v rámci Spojených štátov je to vlastne ministerstvo, ktoré sa zaoberá jadrovým výskumom a teda hlavne jadrovými zbraňami. No a potom ďalšie sú to agentúry francúzska, nemecká, talianska, japonská, švédska. Čiže to prepojenie s tým vojenským priemyslom alebo s tým vojenským využitím je tu stále. V princípe stále ide o to odlíšiť, čo je z vesmíru a čo je z planéty našej. Tu sú v tomto článku popísané tie jednotlivé prístroje, ktoré tento prístroj alebo táto sonda obsahuje. Tu je zase spomenuté, že sa to pôvodne volalo GLAST a potom sa to premenovalo na FGST, teda Fermiho Gamma Ray Space Telescope a pôvodne to bol Gamma Ray Large a tak ďalej. No, ale dôležité sú tieto discoveries, teda objavy. Takže čo sa podarilo pomocou tohto prístroja, pomocou tohto gamma žiarenia objaviť? Jedna z vecí sú pulzary. Pulzary sú zvyšky supernov, ktoré teda vylučujú, alebo teda generujú tie gamma lúče. No. Tuto je nejaký super záblesk, ktorý bol zaznamenaný v súhvezdí Carina a tak ďalej. No, tvrdia, že tam bol nejaký explózia bola 9000 krát väčšia ako klasická supernova a došlo tam k relativistickému prúdu častíc, alebo teda materiálu, ktorý dosahoval 99,9999% rýchlosti svetla, čo znamená, že dosahoval aj gigantickú hmotnosť. Viete, že hmotnosť s rýchlosťou je prepojená a tak ďalej. Tí supernoví. No a tu bolo zistené, že aktívne galaktické jadra nie sú zodpovedné za väčšinu gamma žiarenia, toho, tak povedať, zvyškového, alebo teda v pozadí. No a samozrejme tie bubliny, čo som ukazoval okolo našej galaxie, ale samozrejme boli zistené okolo iných galaxií. To si môžete pozrieť napríklad pomocou Microsoftového teleskopu, na mnohých to ukážu. No. Dokonca, že gamma žiarenie je tvorené aj napríklad našim Slnkom. Počas slnečných erupcií dochádza k extrému zahrievaniu hmoty v tých magnetických siločiarach, ktoré sa tam vlastne otvoria, uvoľnia a tam tiež dochádza k gamma žiareniu a v menšej miere teda dochádza aj v planetách a tak ďalej, ale toto je tiež veľmi dôležitý zdroj gamma žiarenia. Ako viete, slnečné búrky by mohli výrazne ohroziť napríklad bežnú elektroniku na planéte Zem. No. Máme tento Large Area Telescope a ten tiež niečo pozoruje. Samozrejme všetky tieto teleskopy a samozrejme vidíte tu všetky možné inštitúcie, ktoré sa zaoberajú daným výskumom. Rôzne spolupracujú s ďalšími samozrejme inštitúciami, hlavne s rôznymi zariadeniami, ktoré umožňujú samozrejme pozorovať vesmír, ako sme si spomenuli, ja neviem, Spitzer, Hubble, Chandra, Newton a množstvo ďalších teleskopov, ako sú veľké teleskopy v Južnej Amerike a tak ďalej, takže nikdy to nie je až taký jednoduchý výskum. Len upozorňujem na problematiku gamma lúčov, ktoré majú ten problém tých 2 sekúnd a podobných pozorovacích časov, takže potom vyzisťovať, čo to bolo, kde to bolo, o čom to bolo, je trošku také ako zložitejšie, než keď sa na niečo môžeme pozrieť raz, o rok, o 2, o 3, o 4, o 5, tak ten výskum je výrazne iný. Takže poďme ešte na jeho web. Tu by mal niekde byť ten GLAST, je to tu? Je. Tu sa hovorí, že hlavného Fermi web je GLAST Sonoma Edu a tak ďalej. Takže si to pozrieme, kde to tu mám. To nie je ono.
tu je to. Glast, Sonoma, Edu. Ja som našiel tých webov viac, samozrejme. Takže máme tu samozrejme klasické tie informácie, čo by sme tu mali mať. Sú tu aj nejaké tie multimédia, nejaké to vysielania, teda môžete si pozrieť, samozrejme obrázky, aj keď to je samozrejme, ako som už spomenul, tie 2,5 sekundové a podobné záležitosti, v mnohých prípadoch to má charakter takýto ľa, to znamená rôzne nákresy a také vysvetľovačky o tom, že vlastne, že čo to vlastne znamená ten gamma záblesk a tak ďalej, čiže nemá to charakter vždy takých tých fotiek, ako sme zvyknutí z nejakého Hubble, čiže nečakajte, že tu budú až tak priamo fotky. Robia sa kompozitné obrázky dosť často, môžete ich nájsť aj na Hubble a tak ďalej, Hubblecaste a podobne, že sú poskladané z viacerých tých žiarení, takže priamo tu na tomto Fermi toho veľa nie je. Ďalší web, ktorý je podobný, je Goddard Space Flight Center, čiže NASA. A tu je tiež pár vecí okolo tohto teleskopu a hlavne sú tu veľmi aktuálne správy, čo sa deje, ako sa deje, o čom to je. Takže keby ste mali záujem o blog Fermiho, tak tu máte také niečo veľmi aktuálne spravodajstvo relatívne. No a ďalší je NASA, zasa je tu misia GLAST. A tu máte aj tú spomínanú mnou tu tie bubliny a ďalšie záležitosti, čiže zasa NASA, GO, teda Government Mission Pages, GLAST, tu som upozorňoval na ten názov, že niekedy sa to volá aj ten GLAST, niekde to nepremenovali konkrétne tu, aj keď je to Fermi Gamma Ray Space Telescope a sú tu nejaké možnosti, pozrieme si multimédia, je toho tu viac, ale zase sú to také výukové videá, a tak ďalej a tak ďalej. O čom to je, prečo to je, za čo to je celá táto Gamma Ray. A samozrejme pod názvom Glastcast alebo Fermi môžete nájsť videá aj na YouTube. Tu som to hľadal presne ako Glastcast. No. Dokonca, ako vidím, tak tu majú dokonca aj Twitter spravodajstvo, keby ste mali záujem. Pozrieme, to som popravde ani nehľadal, ale našiel. Takže ako vidíte, Fermiho teleskop má aj vlastný Twitter. Takže keď chcete byť naozaj prítomný tomu, čo sa deje, tak tu je toho viac než teda. Takže môžete byť buď cez ten blog, alebo cez tie jednotlivé stránky veľmi dobre informovaní o tomto Fermiho teleskope a o celej problematike astronómie v spektre gamma a samozrejme spojené s tým, že o aké objekty sa jedná. Toľko trošku tak rozsiahlejšie možno video, je tých zdrojov tam veľa, lebo naozaj všetko so všetkým súvisí a už je to trošku mierne komplikovanejšia záležitosť než nejaké pozeranie fotiek z nejakého Hubbla. Tak toľko teda k tej gamma astronómii a Fermiho gamma lúčovému teleskopu. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.